Tieto 4 šialené veci sa ti začnú diať už po 30-ke, ale v skutočnosti sa začali oveľa skôr, v tvojich 20. Len si to vtedy necítil. V 20-ke si zasial semienka problémov, ktoré teraz klíči. Prvý znak. Nedokážeš si už pohodlne sadnúť na zem so skríženými nohami. Kolená ti praskajú, bedra cvakajú a cítiš sa, ako by si zostarol. Druhý znak. Zobudzaš sa s bolestiami. Chrbát, stuhnutý krk, bolavé bedrá, aj keď si včera nič extra nerobil. Tretí znak. Vyhýbaš sa určitým pohybom. Často si to ani neuvedomuješ. Zaváhaš, keď má zdvihnúť ruku nad hlavu alebo skočiť. To je tvoje telo, ktoré kompenzuje a časom vedie k dysfunkcii a zvýšenému riziku zranenia. Štvrtý znak. Rozmýšľaš dvakrát, kým niečo urobíš. V hlave ti beží, že by si mohol niečo natiahnuť. Preto sa vyhýbaš pohybu, športu alebo aj blbnutiu s deťmi. Tvoje telo a mozog ti jednoducho neveria. Ale sú tu 3 metódy, na ktoré musíš myslieť každý deň, ak to chceš zmeniť. Hýb sa v plnom rozsahu, každý deň, či sú to drepy, mŕtve ťahy alebo čokoľvek, čo otestuje tvoju mobilitu. Nauč svoje telo znovu ti veriť, keď sa cíti ohrozené, stiahne sa. Pomalý kontrolovaný pohyb, uvoľni napätie a otvorí viac mobility. Rob málo, ale každý deň. Nepotrebuješ 3 hodiny v posilke. Stačí 10 až 15 minút denne. Začni od základov, obnov funkciu v kľúčových oblastiach, bedra, chrbtica, ramená. Toto je základ dlhodobého zdravého pohybu.